Koľko peňazí som minula za necelé 3 dní v Budapešti? Ako prvú položku by som dala cestovanie. Kúpila som si trojdenný lístok na MHD, metro, celkovo proste verejnú dopravu a to bolo 389 korún, čo je za mňa docela fajn. Najväčšou položkou bolo asi jedlo, ubytovanie a cestu teraz nerátam, takže za jedlo som zaplatila 2961 korún. Plus za pitíčka, čo bola primárne voda, sem tam nejaké drinky, 629 korún. No a čo sa týka obchodíkov, tak to som minula spolu 456 korún. Za suveníry som zaplatila 381 korún. Potom som si spravila radosť a kúpila som si tento krásny náhrdelník, ktorý stal 32 eur. A na záver moje najlepšie minuté peniaze v Budapešti boli za túto kaviareň Minipik Cafe. Platila som teda za 2 vstupy a bolo to vyše 1300 korún, teraz už presne neviem, ale povedzme, že vyše 40 eur. A bol to ten najlepší zážitok, takže kebyže ste v Budapešti, tak toto tiež maximálne môžem len a len odporúčiť. Takže celý výlet v Budapešti ma vyšiel na 4816 korún, plus teda 32 eur za náhrdelník a ubytko a cestovanie nerátam, to máte dole v komentári napísané.